V krabičke je návod. Púzdro máme zabalené v takej bublinkovej fólii. Púzdro je čiernej farby, čiernou človek nikdy nič nepokazí. Kvalita vylisovania je už na pohľad dobrá. V prednej časti máme kovový klip s názvom Monoblok na 4 cm opasky. Monoblok je z jedného kusu, no je ako keby rozdelený na dve časti. Každá má v spodnej časti taký zub, ktorý sa zachytí o opasok alebo oblečenie. Odpor toho plechu je tak akurát, aby sa s ním dobre robilo. Na klip máme extra diery, takže je výškovo nastaviteľný. Máme tu pritlačné krídlo na opasok. Je tu retenčná skrutka pre reguláciu svoru. Spodok je pekne otvorený, takže môžeme použiť aj hlaveň so závitom alebo kompenzátor. Všetky hrany sú pekne opracované. Poďme sa pozrieť, ako v tom sedí zbraň. Púzdro má optic cut na kolimátor. Kanál pre mieridla je robený tak, aby vošli aj vysoké. Lúčik spúšťa je dobre chránený. Púzdro je veľmi minimalistické. Svor je v podstate dobrý už od výroby. Púzdro je možné nosiť na apendixe alebo na 4. hodine. Je veľmi pohodlné a nikde ma netlačí. Monoblok sa pekne zakusne do opaska a púzdro drží tam, kde má. Tasí sa z neho bez problémov. Dá sa hodiť aj na 4. hodinu. Opäť bez problémov. Keď mi toto púzdro prišlo, prvá vec, čo mi napadla, bola, že to je také malé, ideálne na leto. Rozhodol som sa vyskúšať to s teplákovými šortkami. Tie si treba samozrejme dobre zaviazať, ak v nich chceme nosiť pištol. Zbraň môžeme umiestniť na appendix. Alebo na 4. hodinu. V oboch prípadoch je zbraň pekne schovaná a dobre prístupná.